Joši, konečný pár, ktorý by som poprosil vás, vždy, ktorí stojíte a tlačíte sa na porotu, aby ste ešte trošku ďalej najlepšie do týchto priestorov vôbec proti. A nie, ďakujem vám za porozumenie. No a nezapisujú už taká tretí pár, ešte večera pár, číslo 53, Promek Karol, Vercová Natálka, Vybrojov. Thank you.
Necháme ich, aby sa chvíľu rozhodovali a zatiaľ si splníme to, čo sme hneď na začiatku sľúbili tým, ktorí sa o toto podujatie zaslúžili svojimi rôznymi, či už finančnými alebo vecnými príspevkami. Sú to Trenakup akciová spoločnosť Trebišov, Praktik spoločnosť s ručným obmedzením Trebišov, Dunaj obchodné domy akciová spoločnosť Bratislava, Trebišovské pekárne a cukrárne Trebišov, Anna Textil Trebišov, Slovakia Team spoločnosť s ručením obmedzením Trebišov, Konex Elektro Trebišov, obchodné centrum Adriana Trebišov, Unitrade, spoločnosť s ručením obmedzeným, Mesoprodukta Lastovce, Juraj Pastor Michalany, Agroprodukta Veľké Kapušany, Gold Orient Kráľovský Tumec, BFR, spoločnosť s ručením obmedzeným Trebišov, Tokaj štátny podnik Slovenské nové mesto, Slovenská poisťovňa akciová spoločnosť, štátny majetok Kazimír, pán Mac Alexander z Kráľovského konca, Lahvodky Stella Trebišov, inžinier Vladislav Sarlaš, Galant obuv Trebišov, B. Fructus Zemplínská Teplica, Veterinárius spoločnosť s ručením obmedzeným Trebišov, Slavomír Štelbacký Zemplínská Teplica, Hutex Zemplínská Teplica, Poľnohospodárske obchodné služby spoločnosť s ručením obmedzeným Michalany, Športklub Trebišov a Protex Trebišov. Pricestoval k nám z Ukrajiny. Volá sa, ako sa voláš, ako ti vezovú? Alica. Alica, krásne meno a prekrásne tancovala. Neviem, mohla by si niečo zatancovať teraz takto mimo súťaž? Jestli by tu mohla čo-nibud tam sa dať dnečka. Toľko tak. Aj tak. No? Takže pozrite sa na to, ktorá si získala moje osobné sympatie. Myslím, že to bude stáť za to. Ďakujem.
1, stolik C, 2, stolik D, 3, stolik E, 4. Ďakujem. Poprosím hodnotenie pre pár číslo 48, Lohnický Peter, Uriášová Petra, Charlie, stolik A, 7, stolik B, 6, stolik C, 6, stolik D, 5, stolik E, 7. Ďakujem. Poprosím hodnotenie pre pár číslo 53, Chromec Karol, Veršová Natálka, Vybrl. Stolik A, 3, stolik B, 2, stolik C, 1, stolik D, 1, stolik E, 1. Stolik A, 5, stolik B, 7, stolik C, 4, stolik D, 7, stolik E, 2. Ďakujem. Poprosím číslo 59. Valašský Peter, Kramová Kristýna, Hydrorok. Pár číslo 94, Farkáš Gergo, Felihe Enike, Eger. Pár číslo 10, Karas Patrik, Karasová Petra, Librarok. Pár číslo 60, Rizman Jan, Kalásová Andrea, Hydrorok. Pár číslo 81, Morozov Jurí, Kuzmenko Jelena, Ukrajina. Pár číslo 56, Bezák Lukáš, Lapošová Katarína, Hydrorok. Takto sú všetci, ktorí budú súťažiť v kategórii junior. A 7 pár közé bejutott a két magyar pár, 97-es Bobai Ádám, Fehér Anna Mária és a 94-es Farkas Gergő és Feje Enikő. A parkettón látjuk a 97-es számú Egri pár. Thank you.
vlastne tak by sme si mohli urobiť taký malý rozhovor, pretože ľudia toho veľa ešte v rock'n'rolle nevedia, tak ak dovolíte, pán Kočiš, aký je základný rozdiel medzi prezidentom Slovenskej republiky a Slovenského zväzu akrobatického rock'n'rollu? Tak, ja v tom asi nevidím nejaký veľký rozdiel, pretože obidva prezidenti majú veľa roboty a na obidvoch prezidentov skoro všetci nadávajú. Aha, no ale základný rozdiel je hlavne postavenie. A postavenie určite. No, trošku musíme prerušiť na sekundu náš rozhovor. Páni porodcovia a dámy porodkyne, máte ísť na chvíľočku dozadu na poradu. No. Thank you.
dotancovali, no a ktože ich vystrieda, bude to ich v podstate podielový konkurent, takisto z Hydroroku, pár číslo 67, Marušák Paľo, Ryžmanová Lucia. No a na parke konečne prídu aj domáci. Pár číslo 6, Roman Kot. Yeah.
Rusia z Ukrajiny. Everybody, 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 ever
Yeah.
číslo 70 vyčítal Milan. Dostala Lucián Hydrovod.
Dom 1. Šieste miesto patrí páru číslo 10. Patrik Karas, Petra Karasová, Libra Rock. Štvrté miesto si odnáša pár číslo 94. Farkáš Gergo, ten je Emike Eger. Číslo 63.
si podnesie aj miesto druhé. Získava ho pár číslo 64. Martin Huska, Martina Volková. A prvé miesto do tretice Hydrorok. Pár číslo 67. Maruša Kvalo, Rysmanová Lucia. Srdečne blahoželáme. Poprosíme zástupcu primátora inžiniera Milana Žiorana a magistru Vlastu Romáčovu, aby odovzdali ceny. Umiestnil pár číslo 64. Martin Huska, Martina Volchová, Hydrorok Bratislava. Majstrami Slovenska pre tento rok sa stáva pár číslo 67. Pavel Marušák, Lucia Rizmanová, Hydrorok Bratislava. Srdečne blahoželáme a chce to obrovský koronés. Vyacheslav Zviatnice, Elena Cigánková, Ukrajina. Pár číslo 9, Branislav Vúčko, Lívia Vilšová, Rikar. Pár číslo 30, Pavel Vybíral, Petra Barinová, Ihlava. Pár číslo 68, Luboš Beder, Jana Bokulárová, Hydrorok. Pár číslo 71, Ruslan Dudajev, Polina Siliorik, Ukrajina. A pár číslo 101, Tamáš Tot, Andreák Lang, Peč. Takto sú všetky páry kategórie B, ktoré nám teraz predvedú krokovku. Ako prvý sa nám predstaví pár číslo 3, Daniel Žilák, Vladimíra Bobojková, Emrek Trebišov. Tak sú to vaši, tak prieskajte. Thank you.
Ideš! Oh!
147 Štefan Tóth, Katarína Bertová, Fortuna Kbelce. Pár číslo 73 Vyacheslav Makarov, Natália Bogdanová, Ukrajina. Pár číslo 1 René Dlugoš, Renáta Gerčáková, Emre Krmšov. Pár číslo 74 Alexander Kristiuk, Natália Kizin, Ukrajina. A pár číslo 2 Juraj Paleučík, Bibiana Andrášiová, Emrok Krebišov. Takže to sú všetky súťažné páry. Ja poprosím, aby na parkete ostal pár číslo 21. Ivan Demjanovič, Zuzana Bujňáková z Košického Privantu.
sú tu na káble, ktoré nám už raz aj vypadli, takže poprosím vás, presadnite si všetci do týchto priestorov tamto. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste ma porozumeli. A na parket pozývame tretí pár, pár číslom 47, Štefan Tóth, Katarína Bertová, Fortuna Dolce. Thank you.
Bratislavu.
vážení priateľe. Thank you.
What do you say?
1,
78 to mali? Áno, takže 71. Rupa Nadajev, Polina Cimiurit, Ukrajina. Stolik A6, B6, stolik B5, stolik D6, stolik E6. Ďakujem. A poprosím o hodnotenie páru 101. Tomáš Tok, Andrea Lang, 5. Stolik A2, stolik B5, stolik C4, stolik D4, stolik E3. Ďakujem. Ďakujem porodcom za hodnotenie, ďakujem párom. Thank you.
šieste miesto obsadil pár číslo 21. Ivan Demjanovič, Zuzana Bujňáková, Ivan Košice. Na piatom mieste sa umiestnil pár číslo 15, Ľuboš Sedlák, Stanislava Slobodníková, Spistanová Ves. Na štvrtom mieste sa umiestnil pár číslo 73, Viačeslav Makarov, Natália Bogdanová, Ukrajina. Tretie miesto patrí páru číslo 47, Štefan Tout, Katarína Bertová, Fortuna Kvely. Na druhom mieste sa umiestnil pár číslo 1, René Dlugoš, Renata Gerčáková, Eurok Trebišov. No a na prvom mieste skončil pár číslo 74, Alexander Pintiu, Natália Tyzin, Ukrajina. Pravozváme. Celý do súťaže venovali textil Anna Trebišov, Kubu Gán Trebišov, pán Alexander Nať, Kráľovský chlapec, firma Praktik Trebišov, Vladislav Budzáš, Kráľovský chlapec a firma Protex. Kategórie dostáva cenu od firmy Praktik, ktorú môžete... Stolik A 2, stolik B 2, stolik C 2, stolik D 2, stolik E 2. Ďakujem. Poprosím o hodnotenie páru 102. Daniel Spejfek, Lena Vopálenská, Ihlava. Stolik A 3, stolik B 3, stolik C 3, stolik D 3, stolik E 3. A nakoniec poprosím o hodnotenie páru číslo 70. Vám vyčítal Lucia Borkalová, Hydro Bratislava. Stolik A 1, stolik B 1, stolik C 1, stolik D 1, stolik E 1. Blahoželáme, to myslím, netreba hádzať ani do počítača. Umiestnil pár číslo 71, Ruslan Tadajev, Polina Ciliurik, Ukrajina. Piaté miesto patrí páru číslo 72, Sviatoslav Zviatnicev, Elena Ciganková, Ukrajina. Štvrté miesto obsadil pár číslo 101. Tomáš Tóth, Andrea Lang, Peč. Na treťom mieste sa symbolicky umiestnil pár s číslom 3. Daniel Žilák, Vladimíra Bobojková, Emrov, Trebišov. Druhé miesto patrí páru s číslom 9. Branislav Lučko, Lívia Vilšová, Librarom, Bratislava. A prvé miesto obsadil pár číslo 68, Ľuboš Beder,
Jana Komolárová, Hydrolog Bratislava. Srdečne blahoželáme. Peter Olej, Monika Hanečková, Hydrolog Bratislava. Pohár primátora Besta Trebišov a titul majstrov Slovenska získala pár číslo 70. Milan Vyčítal, Lucia Borchalová, Hydrolog. Poprosím a pohár primátora mesta Trebišov. Pokiaľ odovzdávame ceny, chcem vám všetkým ešte raz poďakovať za tú prekrásnu atmosféru, ktorú ste tu v Trebišovskej hale vytvorili. Chcem sa poďakovať organizátorom tohoto podujatia, Ministerstvu školstva Slovenskej republiky, Slovenskému zväzu akrobatického rock'n'rollu, regionálnemu kultúrnemu stredisku v Trebišove, samotnému mestu Trebišov, tanečnej škole inžinierky Márie Mazinovej a predovšetkým vám, Trebišovčanom, ktorí ste tu pripravili krásne chvíle pre všetkých súťažiacich i tých, ktorí sme na tejto akcii pracovali, dá sa povedať, v zákulisí. Tešíme sa na stretnutie na budúci rok, tak ako to povedal pán prezident, že Trebišov znovu privíta plnej svojej kráse rock'n'rollistov celého Slovenska, ale aj do zahraničia. Takže prajeme vám príjemnú cestu.